Vítal Šandy pri výrobe kakauka. Takže zoberte si mlieko, vidíte, čerstvé mlieko. Ale tu mám troška použité. Nalejte mlieko do prázdneho pohára. Mlieko už nie je. Matony už nie je. Takže dáme si druhé mlieko. Od kravičky, od veselej trávičky. A uvidíme, či máme dostatok gránka na kakauko. Tento nápoj sa môže robiť takisto s alternatívou kakauka. Vidíte, koľko tam je málo? Máme si tam jeden. Všetko si tam dáme, ale nie. A všetko. OK. Teraz si to dáme do mikrovlnky, ktorej som omylom vyhodil svetlo, lebo som mi nehal celý deň bežať, aj celú noc. Dávam pozor na kakauka, aby sa mu nič nestalo. Pán kakauko. Skoro som sa tam nezmestil. Vo výbornom stave. Nič nevidno, cenzúru. Dáme si to na čas, aký chcete. A minútu 30, keď to bude pre mňa horúce. Spracujeme si zbytočné suroviny. To je dobré, to je zbytočné. Treba recyklovať. Nejako Froster, čo sa na nás prižíva, na všetkých. A dám si to tu do stojana z môjho provizorného lega. Takto sa recykluje krabička. Roztvoríte to a stlačíte to. Úplne, čo to najviac dá. Pokiaľ sa to spiera, tak to zatlačte ešte viac. Kým sa nám zohrie mliečko, nakoniec tento koniec dajte sem a rýchlo tam dajte vrchnák, aby to už nemalo šancu sa opäť nafúknuť. Takže čerstvé mlieko už nie je. OK. Ideme si odložiť normálne mlieko, ešte použiteľné. Toto je naša epická chladnička. Vidíte, čo všetko tam je? Samé magnetky. Náš úžasný kalendár, áno, ten blondiak som ja. A to je moja sestra. To je môj brat. Čistý gangster, vidíte. Ložíme mlieko. Vidím ťa. OK. No, to necháme tu, lebo budeme doplňať gránko. Keď neviem, kde ho máme, to nevadí. A kakauko by malo byť hotové. Niekedy si treba dávať pozor, ak máte kvalitné poháre, aby ste sa nepopalili. Lebo my máme aj také termotaniere, ktoré keď dáte do mikrovlnky, tak sú celé žhavé. Keď sa ich dotknete, tak máte popalniny 3. stupňa. Ale veci v nich sú studené. Posledná vec, zatvoriť mikrovlnku, samozrejme. A začneme robiť kakauko a miešame. Nebojte sa nedostať smlagy. Miešame to dovtedy, pokým nezmizne táto vrchná kôra. Alebo čo to je, povlak. A to začína sfarbovať do farby, do ktorej to chceme. Áno, pozerám telku. Discovery Channel. Neviem, čo to ide.
Discovery Science. Áno, máme nádherný televízor, Panasonic Viera. Samozrejme máme aj epické repráky, Bowers & Wilkins, máme aj také sluchatka. Je to strašne dosť spoľahlivá vec. Keď to zapojíte do tohto Beats Audio mobilu, tak úplne s Bohom. Basy plus výšky sa rovná hudba. No, keďže som si nedal pravdepodobne veľa kaká, alebo gránka, ako chcete, tak to už asi ďalšie nebude. No, je posledná časť, ideme to vypiť. Vidno to, vidno. Čaute. Ňam, výborné kakávko, úplne perfektné. Takéto niečo som si vždycky v živote prijal, viete. Mať proste kakávko, také proste super raňajky. Viete, to ma nenapadlo, mohol som si dať šedín, si to vypijem naraz. Tak hádam by som vypil. No ako malé detičky. Už je tam. Tam tadadá. A ideme to odložiť do umývadla. Nie. A umýjeme si ruku. Takže, čaute. Lúči sa s vami Shandy so svojimi epickými fúzami z kaká. Hej. Ja nehovor, že nie. A čaute.